Jedno z najzákladnejších pravidiel hotelierstva je zabezpečiť diskrétnosť hostí za každú cenu. A tento nepísaný zákon do hotela láka ľudí, ktorí sa potrebujú ukryť, robiť skryté obchody a aj v prípade nevery. Či skôr, predovšetkým v prípade nevery. Madam, vy ste volali na recepciu? Počujete to? Pufinka je z toho už celkom na nervy. Len aby nepoškodili zariadenie. Čo tam asi robia? Súložia, mladý muž, súložia. Poznáte to? Veľmi príjemné. Ospravedlňte ma na moment. Ale poviete im, aby sa stíšili. Nie? Na mňa sa môžete spoľahnúť.